No pozrite sa teraz na tú nádheru. Ahojte priatelia, opäť vás vítam na mojom kanáli Hryby a huby potulky prírodou. Dneska máme sobotu. Krásny deň pred nami a ja som opäť na hubačke. Opäť som sa vyberal na nejaké tie miestečka, kde som bol prednedávnom, kde sa mi podarilo nájsť krásne dubáčiky. No a teraz som akurát vošiel do lesa. A ako inak, pozrime sa. Prvý krásavec je tu. Takže pozrime sa na neho. Opatrne, lebo tu je taký terén. No pozrite. Že to bude dobre vidno, lebo ešte je šero. Podarilo sa mi trošku skôr ísť do lesíka. No takže prvý úlovok máme. Takže držte palce a uvidíme, čo prinesie dnešná hubačka. No, máme tu ďalšieho mohikána. Krásny. Nádhera. No, po dlhšej dobe máme ďalšieho bojovníka. Ej, tento je riadne dlhý. No pozrite sa, akého tu máme krásavca. Nádhera. No super. Krása. No tak, ten dubák smrkový. Hlubík bol celý červavý, ale klobúčik dobrý, takže 50% zatiaľ červivosť. No ale tuto predo mňou je ďalší bojovník, zrnkáč, neviem či ho vidíte. No asi nejakých 5 metrov od toho ryba smrekového. Parádička. A dokonca má aj bračeka. No tak poďme sa na nich pozrieť. Takáto nádhera. Takže rastú ešte aj zrnkáče. No pozrite na tie zrnkáče, gigantické, ty kokos. A tu je cesta, respektíve dve. Spájajú. A tu sú. No pozrime sa na to.
Táto je nádhera. Tento už je obžratý. Tak tento je nádherný. Pozrite na tú nádheru. Krásny. Tam sú ešte dva. Dokonca. Mám ešte ďalší. No poď. Takto cez drevo. Sú spojené. Na jednom mieste. Krasota. No pozrite sa, kde rastie. Tam dole je hlavná cesta. A tuto si pekne rastie. Tu chodí auta. A tu je to takýto. Krásavec. Krása. Krása. No pozrite sa teraz na tú nádheru. Jeden. Tu je druhý. A tu pozrite. Aký je zamaskovaný. Ste neverili, že hneď pri ceste ešte aj počuť autá, motorky. No poď. Takýto traja krásavci. Tak priatelia, pre dnešok tu ukončujem. Idem už pomaličky k autu, ale podarilo sa mi nájsť ešte takýto krásny robček. Zo pár zrnkáčov, zo pár dubáčikov, ale tak prechádzka bola super. No a vidíme sa teda pri ďalších videách. Ja to tu ešte sa trošku poobzerám. Ešte pomaličky, možno sa ešte niečo podarí nájsť. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.